Málo kto má rád riešenie slovných úloh, tak si nájdi chvíľočku času a pozri sa, že to nie je až také zložité. Každá slovná úloha sa skladá z troch častí. Je to zápis, riešenie a odpoveď. Riešenie tvorí príklad a výpočet tohto príkladu. Prvá úloha bude o červenej čiapočke. Červená čiapočka išla nakupovať. V obchode mali čokolády po 2 eurá, cukríky po 70 centov, zemiaky po 1,50 eura. Čiapočka kúpila iba 8 rožkov. Koľko zaplatila za rožky, ak jeden rožok stál 20 centov? Často sa v úlohách nachádzajú aj údaje, ktoré nebudeme potrebovať. My si vyberieme zo zadania tie, ktoré budeme potrebovať na počítanie. Tieto údaje potom použijeme do zápisu. 1 rožok, 20 centov, 8 rožkov, otáznik centov. Zápis počiarkneme. Napíšeme príklad, s ktorým úlohu vyriešime. 20 krát 8. Vypočítame. To je 160 centov. Napíšeme odpoveď. Červená čiapočka za rožky zaplatila 160 centov. Druhá úloha bude o tete Julke a vreckách na telocvik. Teta Julka rada šije. Svojim 3 vnučkám ušila 3 vrecká na telocvik. Na tieto vrecká potrebovala 150 cm látky. Koľko centimetrov látky by potrebovala na 7 takýchto vrecúšok? Vyberieme údaje, ktoré budeme potrebovať na počítanie. 3 vrecká, 150 cm látky a koľko látky potrebujeme na 7 vrecúšok. Napíšeme zápis. 3 vrecká, 150 cm látky, 7 vreciek, otáznik centimetrov látky. Zápis počiarkneme a napíšeme príklad, s ktorým úlohu vyriešime. Najprv musíme zistiť, koľko látky je potrebnej na jedno vrecúško. 150 deleno 3 je 50. A teraz vypočítame, koľko látky potrebujeme na 7 vrecúšok. 50 krát 7 je 350 cm. Napíšeme odpoveď. Na 7 vreciek bude potrebovať 350 cm látky. Tretia úloha je o slimákovi. Slimák prejde za hodinu 480 cm. Koľko centimetrov prejde slimák za 5 hodín? Vyberieme si údaje, ktoré budeme potrebovať. Za 1 hodinu 480 cm a chceme vedieť za 5 hodín, koľko prejde centimetrov. Tieto údaje použijeme do zápisu. 1 hodina 480 cm, 5 hodín otáznik centimetrov. Napíšeme príklad, s ktorým úlohu vyriešime. 480 krát 5 vypočítame. Je 2400 cm, napíšeme odpoveď, slimák prejde za 5 hodín 2400 cm. Štvrtá úloha je o rybke. Ryba za hodinu preplávala 15 km. Ako dlho plávala, ak už preplávala 90 km? Vyberieme zo zadania údaje, ktoré budeme potrebovať na počítanie. Tieto údaje použijeme do zápisu. 15 km, 1 hodina, 90 km, otáznik hodín. Zápis počiarkneme, napíšeme príklad, s ktorým úlohu vyriešime. 90 deleno 15, vypočítame, je to presne 6 hodín. Napíšeme odpoveď.
Ryba preplávala 90 kilometrov za 6 hodín. 5. úloha je o detkovi. Detko býva blízko lesa. Často mu jeho úrodu zožerú lesné zvieratá. Rozhodol sa oplotiť si svoju záhradu. Koľko eur bude potrebovať na oplotenie záhrady, ak 1 meter pletiva sa predáva za 260 centov a záhrada má tvar štvorca so stranou dlhou 35 metrov? Vyberieme zo zadania údaje, ktoré budeme potrebovať. Tieto údaje použijeme do zápisu. 1 meter pletiva, 260 centov, strana záhrady 35 metrov, potrebuje otáznik metrov pletiva, zaplatí otáznik euro. Napíšeme príklad, s ktorým úlohu vyriešime. Najprv musíme zistiť, koľko metrov pletiva bude detko potrebovať. Záhrada má tvar štvorca. Štvorec má 4 strany rovnakej dĺžky. Dĺžku oplotenia zistím tak, že vynásobím 35 krát 4. Dostanem 140 metrov. Zistím teraz, koľko eur bude potrebovať na 140 metrov pletiva. 140 krát 260 je 36 400 centov. Tieto centy premeníme na eurá. Je to 364 eur. Napíšeme odpoveď. Detko bude na pletivo potrebovať 364 eur.